Ahojte, ja vás vítam v mojom novom videu. Toto video sa bude natáčať pomerne dosť dlho, pretože ja som sa rozhodla, že zamením túto posteľ, zamením túto posteľ za väčšiu, čiže asi za 140. No a v tomto videu uvidíte, ako si vlastne upracujem izbu, ako sa tá posteľ objedná, zloží všetko možné. A ja sa na ňu strašne teším. No a dovolte mi, aby som sa pochválila s týmto. A je to síce strieborná, ale je to prvé miesto. A iba to som chcela. A mimochodom, toto je fit. Obyčajné sivé tepláky a čierne tričko. Jediná vec, čo okrem postele chcem zmeniť v tejto izbe je, že ja by som chcela nejakú poličku na tieto medaile, pretože ja to mám takto na takejto skrini. No a chcela by som to mať možno, že toto niekde nad postelou, alebo neviem. Lebo táto skriňa pôjde preč. Tá posteľ bude, že fakt veľká. Je ďalší deň a ja som si včera vybrala posteľ. Pozerali sme ju s maminou reálne, že asi 1,5 hodiny, pretože sme rozmýšľali medzi 140 a 160 a nakoniec, že asi tú 140. Takže to má 140 x 200 cm. Posteľ vyzerá takto. A musíme zvlášť dokúpiť matrac a rošt. Ale je to v pohode. No a ja si teraz idem urobiť miesto, pretože, počkajte, ja vám ukážem. Tuto je teraz moja posteľ vedľa písacieho stola. Nevšimajte si, aký tam mám bordel, no učím sa matiku akurát. No a musím si túto posteľ potom s maminou premiestniť do vedľajšej izby. No a keďže tá posteľ má pod sebou úložný priestor a má aj 2 šuflíky, takže to všetko musím niekam odpratať. V piatok ja som po monitore a ideme vypratať tú vedľajšiu izbu, kam pôjde táto posteľ. A ja sa vám potom ozvem. Táto izba je proste taká, že tu sú skrine. Tu sú keď také, že naše zimné kabáty. A tu napríklad mamina dosku na žehlenie alebo stroj a tuto hneď vedľa mám ďalší. Prečo som povedala, že mám, keď som sa povedala, že má. A zatiaľ je to takto. Toto má neviem rozprávať. Ja keď rozprávam do videa, tak ja nikdy neviem rozprávať, lebo sa ponáhľam. Tuto má mamina stolík alebo komodu, alebo čo to je. A tu má svoje 2 šiace stroje. A ja som jej donesla takéto niečo, mala som tu v izbe a nič som tu nemala, tak jej tam dám také, že nožnice, takéto nite a takéto veci dám do toho. Tu má nožnice rôzne a ihly, čo má. No, takže toto môžete vidieť tie veci na vešanie a rozhliadacú dosku. Tie boli tuto uložené v tomto rohu, lenže teraz je tento stolík. Ja aktuálne teraz dávam dole takéto veci z tohoto stola, keďže mamina je krajčírka. Ona tu má takéto veci. A je tu plno, proste všelijaké veľké metre sú tu a čo ja viem čo. Máme návštevu, prosím pekne, robí obhliadku. Dobre, nechaj to. Chcela sem ísť. Dlho tu nebola od leta, že jo. Teraz tu robí obhliadku. Druhý deň a nábytok z tej izby je vyprataný a už musíme len také tie malé vecičky. Tu sme spravili miesto, kam pôjde moja posteľ. Všimajte si, aký mám hlas, ale keď nabajem toto video, tak mám fakt silnú nácchu. No a tuto som si už vypratala posteľ. Tu bol menší problém a to, že sa posteľ zasekla o zárubňu dverí. No neskôr ma to nejako napadlo, vytočili sme to a posteľ je už teda v izbe. Tu som sa prosím pekne sama snažila preniesť túto skrinku bez toho, aby som dala odtiaľ dole medaile, veci na skincare alebo vitamíny alebo proste takéto blbostičky, ale zvládla som to, hej. To fakt, že na tesnutku, hej. Tu nás som zase prenášala komodu. No je to zatiaľ takto. Tuto bude komoda, to si potom nejako spracujem, zariadím. Takisto aj písací, tu mám nejaké veci.
A toto mám z postele len vankuše, maca, takéto blbostičky. Teraz som to tu pozametala. Doťahujeme tieto prvé a teraz ideme na ostatné 3 a toto vlastne robíme teraz čelo. Postel je už len druhý rošt. No, už to je hotové všetko, už sa len ten madrac nafúkuje, pretože to má mať, že 20 cm, zatiaľ to má, že 17. Takže zatiaľ sa ideme nájsť a potom už všetko spravím. Papier, čo sa učím na príjmačky, tu mám tualeťák, lebo som s ním niečo utierala, ale idem to tu uložiť a všetko proste je normálne a potom sa vám ozvem, pretože volám s frajerom a počas toho sa nedá logicky, že natáčať. Teraz sme došli do Kiku a ideme si kúpovať takéto blbosti. A potom si zorganizujem stôl a dám vám jeden recept. Takéto blbostičky akože kupujeme, inak ja som toto vybrala, ale je dobre. Mamina poď sem. Ukáž, čo kupuješ. Mamina chce takéto medzi kvety šmariť. Ja chcem toto. Aj keď z celého srdca neznašam lienky, ale zlaté to je. No a stále som zachrypnutá a stále mám nádchu. No akože, není to krása. Toto je väčšia krása, že hudina povedz, Ježiš, prepáč, ja som nechcela. No a keď sa pýtate, že kde je Ruby? Tá. Papa. Prvé si nakrájame cviklu. Teraz šťavu z pomaranča. Citróna, vrchovú. Pridáte vodu a rozmixujete a môžete piť. Skriňa je ako bola, len tie mikiny si asi troška ešte upracujem. Kabelky sú tiež tam, kde boli. Tam dole v rohu mám deky. No a tu sú fotky tak, ako aj boli. A táto polička možno časom pôjde preč a bude tam iná, ale zatiaľ sme ju tam nechali, lebo kam by som dala predsa len tieto moje Ferrari blbostičky, že jo. No a tieto veci tuto hore samozrejme ostávajú tak, ako boli. Date hoši, že moja komoda vyzerá nejako takto. Tuto mám náušnice, náhrdelníky, to som dostala od mojej najlepšej kamarátky. A tu mám kyticu, že som dostala od frajera na výročie, čo sme spolu rok. A mám moje poháre, moje medaile a takéto veci, proste, že kozmetika a takéto. Toto je to, čo bolo, tu je zrkadielko, no a tuto mám stolík, kde je aktuálne bordel, áno, ja viem, pretože, počkajte, ja som si umývala vlasy, si nevšimajte, jak vyzerám. A je tam bordel, pretože som sa učila a volala som s kamarátkou a všetko možné ráno, keď som sa rýchlo malovala, lebo som nestíhala, tak som tam spravila akože dosť veľký bordel a teraz je čas to ísť upratať, takže poďme na to. Ahojte, vítam vás v mojom novom videu a sa to je. Viete, jak sa hovorí? Pokus, snaha. Final look je takýto. Všetko, tuto je to, ako to aj bolo. Posteľ, skrine, no a tam mám teda dosť nevšimať, akože jem kolače. Tuto je aké písací stôl, ako bol. No a tuto je to tiež všetko takto, ako to tu bolo, mne sa to takto veľmi páči. No a my sme na konci dnešného videa, ja ďakujem, že ste to dopozerali až sem. Budem rada za každý like, odber a aby ste zazvonili na zvonček a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!